Kde ďalej? Kde smerujem? Čo so sebou? To sú otázky, čo v dnešnom svete si pokladám až moc často. Len také túlanie. A možno som dokonca stratený. Kde nájdem správnu cestu? Sú tu ľudia, čo nájdú cestu až v dôchodku predsa, ak teda vôbec. No netreba sa obávať. Každý má svoje tempo si nájsť svoju cestu a zmysel. Možno je lepšie si proste užívať okamihy. Nezaťažovať sa tým zbytočne. Nájdeš to. Presne tak ako každý a netreba sa obávať. To, že tvoji rovesníci majú dom, psa, dieťa a kariéru, neznamená, že máš mať aj ty. Vlastne ono je v pohode, ak toto nie sú ani veci, čo chceš alebo ťa zaujímajú. Nie každý má zasadiť strom, postaviť dom a počúvať, ako mu detský krik po nociach nedá spať. Neboj sa budovať si aj tú svoju cestu. Venovať sa veciam, ktoré teba zaujímajú. Tráviť čas s ľuďmi, ktorí sú pre teba dôležití. Život nie je jedna jasná a priama cesta. No v tom je predsa aj tá krása. Uži si ten proces. Experimentuj. Prosím, len nestrácaj hlavu z luku tohto chaotického sveta. Všetko bude v poriadku.